Chceš zažiť tú najväčšiu party tohto leta? Tak poď s nami na Ibiza Party Open Air 2018 do Námestova. Už 3. a 4. augusta sa predstaví tá najlepšia DJská špička ako EKG, MTD, Majre, Matamar, Elsi, Drahoš, Chris Davis a mnoho ďalších. Exkluzívny beach stage, denné i nočné party, 100 tón piesku, legendárna nekončiaca afterka, dobrá hudba a ty tam nesmieš chýbať. Vidíme sa pod palmami na 6. ročníku Ibiza Party v klube Imperia M. Predpredaj vstupeniek nájdeš v sieti Ticketportal.